Hlava. Medzi uši pozeraj. Veľmi pekné nohy, nepredkloň sa. Udrž tú rýchlosť, udrž ju ešte ju udrž, teraz rýchluj. Pridaj. Pridaj. Veľmi sú nohy vpredu. Kruh si zabudla spraviť. Pridaj. Veľmi si mala nohy vpredu, zabudla si kruh spraviť. Pri tom kruhu si to dokážeš ukontrolovať. Tak robte kruhy, dobre? To je na to, aby si dokázala si ukontrolovať nohy. Spomal, skontroluj si ten pohyb. Skontroluj sa, noha je veľmi vpredu. Kruh. Vidíš, máš zlé nohy, to preto. Daj si nohy poriadne, kolena dozadu. Ešte jeden si sprav. Zase. Zase ti vyleteli nohy dopredu. Pozri, ak ti zrýchluje. Tuším, už nevládzeme. Poď. Udrž to, kolena dozadu. Pozri, že to je. Udrž to, ešte nechod dopredu. Teraz. Ťa to tam prekvapuje veľmi, nesmie ťa to tam tak prekvapiť. Prechod do kroku.